Dnes sa vydáme na cestu do čias Nitrianskeho kniežatstva a Veľkej Moravy. Potom, čo franský kráľ Karol Veľký porazil Avarov, sa v Karpatskej kotline konečne uvoľnilo miesto na vznik nových slovanských štátov. A tak sa zrodili dve významné kniežatstvá. Nitrianske a Moravské. Naši predkovia, Sloveni, si budovali silné hradiská, napríklad v Bojnej, Pobedíme, Spišských Tomášovciach a vo Vyšnom Kubíne. Najdôležitejším centrom sa stala Nitra, kde vládol knieža Pribina. Pribina bol zaujímavá postava. Hoci sám ešte nebol kresťan, roku 828 dal v Nitre postaviť prvý známy kresťanský kostol na našom území. Bol to jasný dôkaz, že kresťanstvo si tu pomaly nachádzalo svoje miesto. Nitrianske kniežatstvo zaberalo územie od Malých Karpát až po východné Karpaty a od Dunaja na juhu až k severným pohoriam. Západným susedom bolo Moravské kniežatstvo s hlavným sídlom v Mikulčiciach, kde vládol knieža Mojmír. Okolo roku 833 moravské knieža Mojmír prvý vyhnal Pribinu a pripojil Nitrianske kniežatstvo k svojmu územiu. Tak vznikol prvý veľký spoločný štát západných Slovanov, Veľká Morava. Nitrianske kniežatstvo si však ponechalo istú samostatnosť. Vládli v ňom mladší členovia Mojmírovskej dynastie. Pribina sa po vyhnaní usadil na území Franskej ríše, dal sa pokrstiť a neskôr získal územie pri Blatenskom jazere, dnešný Balaton. Tam založil panonské kniežatstvo, ktorému neskôr vládol jeho syn Kocel. Veľká Morava susedila s mocnou Franskou ríšou, ktorá si na jej územie robila nároky. Vládla tu teda dosť napätá atmosféra a často sa dostávali do konfliktov. Veľkomoravskí panovníci niekedy nadvládu Frankov uznali, inokedy bojovali za slobodu. Knieža Mojmír prvý sa vzoprel Frankom a tak ho roku 846 zosadil východofranský kráľ Ľudovít Nemec. Namiesto neho dosadil jeho synovca Rastislava. Ten spočiatku podporoval Frankov, ale čoskoro sa snažil Veľkú Moravu posilniť a osamostatniť. Rastislav rozširoval svoje vojenské družiny, budoval nové hradiská a dokonca rozšíril územie o severovýchodnú časť Zadunajska. Rastislav spravil významný krok pre náš kultúrny rozvoj. Pozval kresťanských misionárov z Byzancie, bratov Konštantína, Cyrila a Metoda. Tí priniesli staroslovienčinu a písmo hlaholiku, aby mohli šíriť kresťanstvo v jazyku, ktorému ľudia rozumeli. Rastislav však videl nebezpečenstvo aj vo vlastnej rodine. V synovcovi Svätoplukovi, ktorý vládol v Nitre. Pokúsil sa ho odstrániť, no Svätopluk jeho plány zistil, zajal ho a vydal Frankom. Rastislava oslepili a zavreli do kláštora, kde zomrel. Frankovia po Rastislavovom zajatí obsadili Veľkú Moravu. Proti ním sa však postavil kňaz Slavomír a vypuklo povstanie. Franský kráľ Ľudovít Nemec dal na čelo svojho vojska Svätopluka, ktorý bol dovtedy jeho zajatcom. Ale Svätopluk sa k Frankom neotočil chrbtom, otočil sa k ním tvárou a zradil ich. Pridal sa na stranu povstalcov a Frankov porazil. V roku 874 Svätopluk uzavrel s Frankami mier. Za krátky čas upevnil vnútorné pomery a začal rozširovať územie. Podrobil si územia českých, poľských, sliezských a lužicko-srbských kmeňov. Veľká Morava sa stala silnou a veľkou ríšou, ktorú rešpektovali aj Frankovia. Svätopluk získal uznanie aj od pápeža, ktorý v roku 880 vzal Veľkú Moravu pod svoju ochranu a povolil zriadiť biskupstvo v Nitre. Svätopluka tak postavil na úroveň iných európskych panovníkov, preto ho nazývame kráľom. Po Svätoplukovej smrti roku 894 sa vlády ujal jeho starší syn Mojmír II, zatiaľ čo mladší Svätopluk II vládol v Nitre. Bratia sa však hádali a bojovali proti sebe. Okolité krajiny, ako Česi či lužickí Srbi, sa od Veľkej Moravy odtrhli. Na prelome 9. a 10. storočia vpadol do Karpatskej kotliny kmeňový zväz starých Maďarov. V roku 906 došlo k bitke medzi Mojmírom II a staromaďarským vojskom. Knieža a jeho družina padli. V roku 907 starí Maďari porazili Bavorov v bitke pri Bratislave a stali sa novými pánmi Karpatskej kotliny. Po tomto roku sa už o Veľkej Morave veľa nepíše a tak je možné skonštatovať, že začiatkom 10. storočia najvýznamnejší štátny útvar západných Slovanov zanikol. Ďakujeme za pozornosť.
prajeme veľa šťastia pri učení a ak sa vám toto video páčilo, podporte ho lajkom, komentárom alebo zdieľaním.